zámkom kaštieľom sem na ten Červený Kameň bol pozvážaný všetok nádej, všetky dekorácie, všetky obrazy. No a potom naši historici, keď neskôr v 90. rokoch prerábali túto expozíciu a sprístupňovali ju pre návštevníkov, nevedeli už spätne vykladovať, čo tu bolo pôvodné a čo tu bolo iba naozené na konci druhej svetovej vojny. Gracias.